astrobiologička Michála Musilová si už v mladom veku vybudovala vo svete meno a veľký rešpekt. Zúčastnila sa na niekoľkých simulovaných misiách na Mars a v súčasnosti už pripravuje potenciálnu misiu na Mesiac. Michála, vitajte v našom štúdiu. Ďakujem pekne. Po čase znovu sa stretávame. Keď sme sa tu pred niekoľkými mesiacmi rozprávali, bolo to v čase, keď už skončila, bol, boli predčasne ukončené misie na, na Mars a Náš rozhovor sme končili tým, že prechádzate do nového projektu a tým je príprava misie na mesiac. Mm -hmm. Predsa však vás poprosím, skúsme sa vrátiť ešte k tým, veľmi stručne k tým mis misiám na Mars, aby sme to ľuďom, ktorí nás sledujú, počúvajú, pripomenuli stručne, aký tam bol zámer, aký bol cieľ, v akých podmienkach sa to celé robilo, čo to mm -hmm. znamenalo. Opisne, len naozaj stručne, mm -hmm. aby, sme, aby sme z toho vychádzali, mm -hmm. aby sa ľudia dostali do obrazu a a potom môžeme hovoriť o tej, priamo o tej príprave na mesiac. Mm -hmm. Dobre, tak e, začala by som tým, že vlastne nazvime to moje prvé skúsenosti s Marsom boli e, na simulovaných misiách na Mars v Utahu. Tam je vybudovaná stanica Martianská pušná výskumná stanica Mars Desert Research Station. A vtedy ma vybrali v rámci konkurzu e, do prvej britskej posádky na tento simulovaný Mars. Mm -hmm. Ale keďže som si robila doktorát v Anglicku, tak som sa im vlastne mohla zúčastniť. A zároveň som navrhla tri vedecké experimenty, ktoré tiež potom vybrali tieto misie. A e, tam išlo o to, že vlastne to stanica je vybudovaná uprostred takej červenej púšte, uprostred ničoho, kde človek aj z tej psychologickej stránky má pocit, že je naozaj na inej planete. Ale okrem toho tá geologická pôda okolo je relevantná pre výskum Marsu, že sú tam rôzne formácie, rôzne e, kamenie a aj, aj e, iné nazvime to geochemické procesy, čo sa tam udiev, e, dejú, je... <laughs> ja už musím prekladať hlavne z anglištiny, e, um, ktoré keď budeme študovať, vlastne nám aj prinesú poznatky relevantné k Marsu. Takže preto e, sa vyberala práve tá lokalita, tam sa postavila stanica, tá stanica e, má niekoľko budov e, a má byť a vlastne fungovať presne ako by vyzerala taká prvá stanica na Marse, na skutočnom Marse. Takže jedna budova je ubytovňa, je v tvare takého cylindra, má dve podlažia. Je to strašne maličký priestor, má to iba 8 metrov v priemere. A tam išlo o to, že niečo, teda pôvodný bol plán, plán bol taký, že niečo ako táto stanica by sa postavila na raketu, aby vlastne celú tú stanicu odniesli na Marsa. To už teraz vieme, že nie je veľmi realistické a nepraktické. Takže e, už v dnešnej dobe uvažujeme o iných útvaroch, e, o tom, ako by mohla tá stanica vyzerať, ale v každom prípade táto bola vybudovaná teda s týmto úmyslom. No a keďže to má iba 8 metrov v priemere, tak je to veľmi stiesnený priestor. Tam e, 6 ľudí, niekedy aj 7, môže existovať, lenže každý má takú mini izbičku, ktorá je, je fakt klaustrofobická. Tam človek chce, ani nechce, ale no, musí spať. Ale má pocit, aký by bol vrak, že naozaj je tam veľmi malo priestoru nad hlavou, kde môže človek dýchať a do rohu si, si hodí svoje veci a potom už tam viac času nechce tráviť okrem toho spánku. Je to aj, ten malý priestor, je pracovný aj, aj osobný priestor pre celý tým ľudí. No práve, že ten pracovný priestor je, je v spoločnej miestnosti. Mhm. Že tie, tie mini izbičky, čo teda ako rakvičky, nazývame to, e, tie sú len na spanie. Ako teoreticky by tam človek mohol tráviť viac času, ale keďže je to také lienke, klaustrofobické, tak nikto tam vlastne netrávi moc času. A všetci musíme všetko robiť spolu v jednej spoločnej miestnosti. A tam sa teda pracuje, ale aj varí, aj cvičí, e, a či, alebo robíme nejaké spoločné aktivity spolu. Ale to znamená, že človek vlastne den musí sa stále rozpráva s tými istými ľuďmi, nemá skoro žiadne súkromie, všetko vidieť, počuť a to spôsobuje, že to je vlastne veľmi psychicky náročné pre celú posádku. No a, a potom na vlastne tom prízemí je skôr taký labák, pracovňa a malé WC a aj sprcha a, a potom už sú vlastne um, priestory anglický anglicky airlock vlastne miestnosti, cez ktoré sa už ide von do terénu, ale len skafandry. Lebo opäť, keďže simulujeme, že sme na Marse, tak vnútri máme ako také podmienky podobné tým, čo máme na Zemi, ale keď už ideme von do terénu, tak sa musíme chrániť pred podmienkami na povrchu Marsu v skafandri. Čiže v zásade všetko bolo simulované tak, ako by to bolo v realite. Presne, no do, do najlepšej miery. Samozrejme, ano. treba ešte technológie vylepšiť a tak ďalej, ale išlo to ano, naozaj, aby ľudia aj z toho psychologickej, psychologickej stránky mali pocit, že sú na Marse, ale zároveň, aby sme mohli robiť výskum a testovať technológie relevantné preto, aby sme pomohli ľuďom sa dostať na Mars alebo napríklad hľadať život na Marse. Takže, počas tej prvej misie som mala teda niekoľko vedeckých experimentov, hlavne astrobiologických, a teda um, napríklad som sa snažila zúrodňovať tú akoby marťanskú pôdu použitím uh, extrémnych mikrob tu zo Zeme. To v rámci môjho doktorandského štúdia som zistila, že niektoré mikróby napríklad v polárnych podmienkach, dokážu vyrábať obrovské množstvo živín. A tak mi napadlo, že vlastne, keby sme ich zmiešali s neúrodnou pôdou, ako napríklad sa nachádza na Marse, ale aj všade, kde je na Zemi, v púšťach napríklad, tak by vlastne mohli zúrodniť. A to by potom pomohlo k tzv. terraformovaniu Marsu, a teda vytváranie pozemských podmienok na Marse. A, takže to, tomu tom som sa hlavne venovala, ale mala som aj iné experimenty, kde som vlastne chodila do terénu a, a hľadala som tam tieto extrémofily, tie extrémne organizmy, ktoré žijú v kameňoch, lebo opäť podobný druh extrémnych organizmov by mohla aj v dnešnej dobe existovať na Marse. Takže každý z, takto z nás mal vlastný výskum, výskumné experimenty, ktorým sa venovala, alebo technologické, boli tam rovery a roboty sme mali v posádke. A ja som bola vedúca výskumu, takže ja som vlastne toto všetko musela dávať pozor, že každý si plní svoje povinnosti, robí svoj výskum a mali sme z toho výborné výsledky. Jediné, čo bolo náročné teda tej úplne prvej misii, bola tá psychologická stránka. Um, jed, jedna osoba v posádke to veľmi ťažko znášala, tú klaustrofóbiu a to, že vlastne sme nemohli len tak ísť von, kedy sme chceli. No. A museli sme sa baviť s tými istými ľuďmi, nedalo sa od nich nejako odlúčiť. Takže tam boli nejaké problémy medzi rôznymi ľuďmi a zároveň tá klaustrofobia a, a vyústilo to k veľkej hádke, e, z ktorej sa väčšina ľudí vlastne skrýli od toho preč, alebo teda do, do takej miery, ako sa mohli skryť. A vlastne som zostala jediná, ktorá akože bola ochotná sa baviť s tými dvoma osobami, ktoré boli pohádané. Snažila som sa ich ukľúdiť, najmä jednu, ktorá naozaj vyzerala, sa, ich, že ide sa z toho zblážniť, zblázniť. Až vlastne sa mi podarilo ju a presvedčiť ju, nech neutečie, lebo ona vlastne chcela uprostred noci utiesť. Ale tam aj hrozilo jej nebezpečí, lebo keďže tá sa niečo je uprostred púšte, kde nič nie, tak tam v noci si mohla ublížiť, zároveň sú tam pumy v tom teréne, takže opäť mohlo to zle skončiť. No a myslím si, že toto je jeden z dôvodov, prečo ma potom niekoľko rokov na to vybrali ako veliteľku ďalšej misie na tejto istej stanici v Útahu. A tentokrát teda okrem toho, že som mala na starosti výskum ako veliteľ, človek musí dávať pozor, že každý plní svoje povinnosti aj teda mimo tých výskumno-technických, nazvime to. E, napríklad ešte počas tej prvej misie okrem výskumu som mala na starosti sklení, ktorý sme mali k dispozícii a tam som sa snažila vypestovať čerstve, čerstvú zeleninu, bylinky pre posádku aby sme mali niečo okrem tej takej hroznej vysúšenej astronautskej strávy, ktorú tam museli sme jesť. A to jedlo mimochodom bolo fakt veľmi neprijemné Ja vždy robím srandu, že to boli ako granule pre psa, že jediný rozdiel medzi kurácim a hovedzím mesom je farba, že proste ani, ani to necíti človek. A preto aj ten jeden listoček špenátu, ktorý sa mi podarilo raz za čas vypestovať, tak vlastne nám veľmi pomohlo spríjemniť nielen tú chuť toho jedla, ale aj náladu, že konečne niečo iné, niečo čerstvé. No a potom sú napríklad iní v posadke majú rolu inžiniera, takže oni musia pravidelne opravovať niečo, ak sa pokazí, alebo pozerať, aká je hladina vody, či dodržiavame všetko, čo treba. Potom je tam lekár, ktorý tiež má svoje povinnosti. Takže ako veliteľ musela som dohľadať na to, že všetko teda, všetci robia to, čo majú, zároveň, že všetko funguje ako má. No a to bola zrovna misia, kedy sme mali jeden problém za druhým. E, dám niekoľko príkladov. E, hneď prvý deň sa nám pokazil záchod a viete si predstaviť takéto stanici na Marse. Je to kľúčový problém, nemôžeme len tak ísť von niekde do krikov, proste muselo sa to riešiť hneď a mali sme veľmi limitované možnosti, museli sme dať pozor, aby sme nekontaminovali stanicu. Takže to bolo veľmi náročné, podarilo sa nám to vyriešiť už tým spôsobom, ale ako museli sme veľmi improvizovať. Ale do konca misie sme napríklad, viac sme nemohli spláchnuť ten záchod, museli sme nájsť iné riešenia, takže to bolo dosť problematické. Potom hneď pár dní na to um, mali sme výpadky prúdu, potom výpadok uh, kúrenia v jednom bode, boli veľké burky. A uh, takže sme sa jednu noc, proste bolo nejaké skoro minus 20 niečo v tej samotnej stanici a sme sa museli tuliť dokopy, aby sme to proste prežili. Ale, ale toto sú práve, že asi, aspoň nie to tak mm. vychádza, keď vás počúvam, že najlepšie spôsoby, ako otestovať, že ako fungujú jednotlivci v takých situáciách, ako funguje technika napríklad. A teraz nebudem špekulovať o tom, či takéto vozok havárie boli naozaj havárie, mm. alebo či bolo, boli simulované, pretože e, asi aj takto sa to niekedy zrejme robí, že sa nasimuluje nejaká mm. havária, ako sa tá posádka bude správať. Uh, poďme ale teraz priamo k tomu novému projektu. V čom uh -huh. je tento, tento nový projekt a príprava uh, uh -huh. misie na mesiac tento projekt iný, než, než boli tie Marsonautické projekty? Uh -huh. Tak ako, uh, ako ste hovorili, presne nám ide o to testovať všetko, čo sa dá, nielen ten výskum, ale aj teda ľudí, že ako budú reagovať v rôznych situáciách. A takže tie simulované misie na mesiac sú v tomto identické, že tiež uh -huh. sú tam rôzne situácie, veci, ktoré sa môžu odohrať na mesiaci, ktoré musíme vlastne otestovať a pripraviť sa, na to, aby sme vedeli na to správne reagovať. Ale také hlavné rozdiely sú, že hlavne vzdialenosť. Mars je strašne ďaleko od Zeme. To znamená, že keď je Mars vzdialený od Zeme proste najďalej, takže vlastne keby na opečnej strane Slnka, tak tam môže byť časový rozdiel, čo týka komunikácie, aj 23 minút jednosmerne je tam vlastne rozdiel. Takže napríklad v prípade nejakej núzovej situácie, a keby sme potrebovali strašne pomoc, odpovedzme NASA, tak to môže trvať aj 45 minút, kým dostaneme odpoveď. Takže preto ľudia, ktorí pôjdu na Mars, musia byť pripravení absolútne všetko riešiť samostatne, lebo vedia, že proste to potrvá strašne dlho dostať pomoc. Nehovoriac o tom, že zásoby im len tak ďalšie neprídu veľmi rýchlo, že proste, alebo ak ste videli, čítali knihu Martian, tak proste, keď sa išlo do tvojho, boli problémy, tá osoba bola proste absolútne izolovaná a museli, musela si nájsť vlastný spôsob, ako to prežiť. Takže ten Mars je Mars hm. je... je jednoduchšie pripraviť potenciálny let na mesiac ako uh, let na Mars? Áno, presne tak. Vlastne mesiac je o to, nazvime to, jednoduchší <laughs> cieľ pre nás, než Mars, lebo je bližšie. Takže keď nemáme tieto komunikačné problémy, tam sa bavíme len o rozdiele približne troch sekúnd uh, ako spiatočný vlastne hovor. Takže nemôžeme stále mať naživo konverzáciu, ale nemusíme dlho čakať, ano. kým nám príde odpoveď. Potom poslať zásoby na mesiac je o mnoho rýchlejšia záležitosť. Teoreticky by sme mohli aj behom niekoľko týždňov podľa toho samozrejme, či by mať vybudované vesmírne lode na to, ale vlastne trvalo by dlho tam už dostať nejaké zásoby. Koľko, aj... by, parom, koľko by trval taký let na mesiac pri dnešnej technike? Bavíme sa niekoľko dní. Pár dní. Hmm. Uh, opäť záleží o to kde sa chceme pristať, za akých podmienok, ale aj ale vlastne... o dňoch. O, dňoch, o, o dňoch. Dňoch, áno, presne aj Apollo misie, ktoré boli tam, zabavíme o dňoch. A teda, a teda som pokračovala, a toto je ďalšia vec, že už sme na mesiaci boli. Proste Am. už tam boli, vieme viac menej, aký je povrch, aký je tam terén. Už technológie sme mali skoro teraz 50 rokov, to bude akorát tento rok, čo bolo prvé pristáte na mesiaci. Takže um, sme o mnoho pripravenejší na ten mesiac a preto sa teraz sme sa rozhodli orientovať na ten mesiac na mesto Mars. A nie za to, že teraz chceme zanedbať Mars. Ako stále chceme sa dostať na Mars, len uh, vlastne je o mnoho jednoduchšie, praktickejšie sa pripraviť na mesiac, ale zároveň môžeme používať ten mesiac ako takú medzistanicu, že vlastne môžeme napríklad tam odniesť množstvo zásob a tam bude vlastne keby veľká zásobáreň a potom odtiaľ je mnoho ľahšie ísť na Mars než do Zeme, lebo vlastne mesiac nemá viac menej žiadnu atmosféru. Takže nemusia tie rakety sa ťažko vlastne... Misia na mesiac by vlastne mohla byť vnímaná ako, aj ako súčasť prípravy potenciálnej mm -hmm. misie na Mars. Áno, presne tak. Takže všetok výskum, čo sme doteraz robili k Marsu, je stále relevantný, nič sa nezmenilo aj vlastne tá stanica, ktorú vediem, tak tu môžeme nadalej vlastne premeniť zase pre výskum Marsu. Ale keďže vlastne dlhodobý cieľ mojej organizácie, ja vlastne patrím pod International Moon Base Alliance, takže medzinárodná neviem, to vedieť, asociácia pre, alebo organizácia pre kolóniu na mesiaci, snažím mm. sa to preložiť, tak vlastne my sme medzinárodná skupina z celého sveta všetkých možných vesmírnych agentúr a firiem, Um, a vlastne vedci, inžinieri a tak ďalej z celého sveta. Pod si môžeme predstaviť akoby nejakú vesmírnu stanicu? Priamo na mesiaci? E, áno, takže bavíme sa o niekoľko um, budovách, ktoré budú vlastne prepojené hmm. spolu. E, niečo medzi ubytovňami, potom strašne veľa skladov a opäť skleníky a podobne, sa pokúsime pestovať niečo priamo na povrchu mesiaca, čo bude veľmi by bolo náročné. Prelomové. Ale to by bolo Áno, to by bolo absolútne prelomové. takže e, to je na tom pekné, že vlastne nielen je to vlastne súkromný projekt, tým pádom nemusíme čakať 500 rokov, kým sa nejaká vesmírna agentúra rozhodne, že konečne niečo s tým spraví, ale zároveň vlastne môže to byť spolupráca práve vesmírnych agentúr, aj firiem, aj súkromných osob a tak ďalej, že um, o to väčšiu šancu máme, že sa to vôbec podarí a že to pomerne rýchlo môžeme tam aj postaviť a, a aj väčšie pokroky budeme robiť technické, vedecké, keď takto budeme medzinárodne spolupracovať. Aká je, aká je vaša pozícia v tomto projekte? Pretože predtým ste viedli jednotlivé týmy pri tých hmm. simulovaných misiách na Mars. Aká je teraz vaša pozícia? Teraz som vlastne riaditeľka tej samotnej stanice, takže ja vlastne... Okrem Čiže toho... celý projekt v rukách. <laughs> Mám celý projekt v rukách, áno, presne tak. Takže, takže budúcnosť letov na mesiac a prípadných... Prípadne prípadnej vesmírnej stanice alebo kolónie, ako to nazývate, je vo vašich rukách? Tak nie, samozrejme, úplne len v mojich rukách, ale teraz mám, mám tu... Pracovne organizáciu. Áno, tu mám tu čest, že môžem vlastne mať veľký vplyv na to, čo sa deje. A vlastne ja vediem presne, ako každá simulovaná misia sa bude odohrávať. Zároveň počas niektorých misií si ma vyslovene vyžiadali, aby ja som bola veliteľkou. Takže napríklad nedávno sme mali misiu s Európskou vesmírnou agentúrou, a tam som bola veliteľka tejto hmm. misie, um, potom sú zase iné, kde vyslovene, keď teraz nás čakajú neskôr tento rok misie, kde budeme používať vojakov ako členov posadky a to už chcú, aby ja som práve že bola v tom riadiacom sredisku, niečo ako NASA Houston equivalent a budem už ich pozorovať a zároveň ich budem aj trochu týrať, musím sa priznať, hmm. kde budem fakt robiť také nepríjemné podmienky, aby sme ich vyprovokovali čím najviac a zistili, že či vojaci sa lepšie a, a správajú než napríklad veci a inžinieri, ktorých tiež takto zatvoríme za podobných podmienok. Takže aj takéto rôzne veci robíme. A zároveň to už viete aj vyhodnocovať, pretože s tým máte skúsenosť na vlastnej Áno, koži. presne tak. Takže už viem presne, že čo sú veci, ktoré veľakrát ľudí vyprovokujú, kde bývajú problémy a viem to lepšie odhadnúť tým, že sama som to zažila na vlastnej koži. A toto je teda vlastne len jeden z viacerých um, viacero projektov, ktorý som zapojená. Toto vlastne vediem celú túto stanicu a misie. A zároveň som jedným z hlavných vedcov pre túto stanicu na samotnom mesiaci, ktorú pripravujeme, ktorá mimochodom sa volá Mahina Lani, to je z havajskej reči a znamená to raj na mesiaci. Bol by to naozaj raj? Tak dúfame, no, práve, že ideme takou. Pre astronautov <laughs> asi áno a pre, pre odborníkov. A, no, presne tak, ale myslím, že ten, vybrali sme si to slovo raj, Lani, Um, a z havajskej reči, pretože táto stanica, ktorú teraz vediem, tie simulované misie najmä pre mesiac, je práve na Havaji. A spolupracujeme tam veľmi s e, miestnou komunitou pri týchto misiách a zároveň chceme zapojiť do našich väčších budúcich plánov. A oni majú takú peknú, by e, som to nazvala, morálko, pohľad na život. Oni vlastne majú ten aloha spirit, že proste aloha znamená nielen dobrý deň, vítajte, ale znamená to láska, znamená to spôsob, ako ľudia spolu komunikujú, ale teda v dobrom. A takže podobným takýmto aloha správaním chceme vybudovať tento raj na mesiaci, že naozaj medzinárodná spolupráca všetkých možných organizácií, vedcov, firiem z celého sveta a potom dúfame, že za takýchto podmienok to naozaj bude priaznivé prostredie pre ľudia, aby mohli žiť na mesiaci. Ak hovoríte, že, že ľudia z tých komunít sú zapojení do tohto projektu. Akým spôsobom sa môžu bežní ľudia e, tam na mieste na Havaji zapojiť do takéhoto projektu? Sú rôzne spôsoby, napríklad e, jedna organizácia, niečo podobné ako to, čo máme e, organizácie tu na Slovensku, SOSA, Slovenská organizácia pre vesmírne aktivity, ktorej som predsedničkou. My sme vlastne e, nezávislí od vlády, e, tu sme občanské združenie, na Havaji sú práve niekoľko takýchto organizácií tiež. <coughs> Niektorí sú zapojení um, do štátnych záležitostí, iní sú úplne nezávislí a oni napríklad tiež budujú roverov alebo rôzne technológie relevantné pre vesmír. A my im dávame tú možnosť, že to môžu prísť otestovať v našej stanici počas našich misií. E, zároveň robíme aj veľa popularizačných vzdelávacích aktivít, kde e, napríklad deti z rôznych škôl na Havaji môžu opäť vymyslieť nejaký experiment, ktorý môžeme realizovať počas misie alebo sa môžu prísť pozrieť na stanicu medzi misiami, keď vlastne nie je používaná. A podobným spôsobom vlastne na Slovensku ja sa snažím pokračovať v tom, že zapájať Slovákov do svojich zahraničných projektov. Takže už minulý rok som mala druhý ročník súťaže Misia Mars, ktorú som organizovala so slovenskými elektrárňami. A stredoškoláci mohli vymyslieť nejaký experiment a ten, ktorý vyhral, som zobrala na misiu so sebou, teraz práve tá s Európskou vesmírnou agentúrou. Um, a sme to tam realizovali. Toto bol taký zaujímavý projekt. Išlo um, o to, že sme vlastne používali ľudské vlasy uh, ako hnojivo pre pestovanie, opäť biliniek, rastliniek pre posádku, takže každý sme sa museli trochu obetovať vlasy, uh, muži si keď sa holili, tak my tam nazbierali chopy. A potom sme to rozpustili a používali ako hnojivo a podaril sa tento experiment. Takže takto naďalej sa snažím Slovensko zapájať do svojich misií, ale takisto miestne komunity priamo na Havaji, aj iné školy v Amerike napríklad. Teoreticky, ak výsledkom všetkých týchto príprav jedného dňa bude let na Mesiac, mm -hmm. o akom časovom horizonte sa bavíme? Tak môj šéf, ktorý je veľký vizionár, mm -hmm. on veľmi dúfa, že do 2030 by sme mohli už mať vlastne základy tejto Mahina Lány, tejto kolónie na mesiaci. Um, ja som praktický človek, by som povedala, my vlastne chceme, predtým než postavíme stanicu na samotnom mesiaci, postaviť prototyp tiež na Havaji. Takže tú, tú, veľkú stanicu z tých rôznych budov chceme vybudovať na tej istej sopke, kde sa nachádza tá stanica, ktorú montálne vediem, High Seas. Um, ale to nejaký čas potrvá. Takže... Ten vízia je zhruba o 10 rokov. Áno. A vaša praktická... Keby som povedala 15, predpoveď. ak všetko pôjde 15. úplne ako... To mám. zase nie je až, nie doský, až také. Nie také zlé, ale hovorím, to je taký ten ideálny prípad. Znovu, potenciálne, kde sa vidíte vy o tých 10, prípadne 15 rokov? V raketopláne alebo v rakete, ktorá letí na Mars, alebo v riadiacom stredisku, ktorý to celé To Dobrá otázka. E, ako môj osobný cieľ je ísť na Mars, alebo aspoň na ten mesiac, alebo ak vôbec aspoň do vesmíru. To keby sa mi podarilo, budem najšťastnejší človek, ale teda čerešnička na torte by bol ten Mars. Um, takže budem stále pracovať týmto smerom a dúfam, že sa mi to podarí, ale aj keby z neviem akého dôvodu sa mi to nakoniec nepodarilo, či už zdravotné dôvody alebo čo ja viem, tak byť v tom rajacom stredisku a toto celé viesť a vlastne naozaj vybudovať skutočný tento raj na mesiaci by bolo skoro rovnako dobré ako môcť tam letiť. Čo sa týka letov do vesmíru, ktoré ste spomenuli, že aj to by už bol pre vás splnený sen, to by asi nemuselo byť až také ťažké, lebo je to, bolo by to teraz vo vašej tejto pozícii ťažké dostať sa na nejaký no, let. Je to ťažké momentálne, lebo stále nemám za akú krajinu tam letiť. Nie, to neznelo zle. Samozrejme, by som najväčšie reprezentovala Slovensko, lenže Slovensko nie je ešte súčasťou Európskej vesmírnej agentúry. Takže aj teraz mám, normálne sa to bojím, že v budúcich pár rokoch by mala ESA, Európska vesmírna agentúra, vyhlásiť nábor astronautov mm -hmm. a vlastne kým Slovensko nebude členom ESA, tak ja nemám šancu sa hlásiť k ním. Čiže ono to funguje no. tak, že to, to je podmienka, aby vôbec niekto mohol z tej, ktorej krajiny, letieť do vesmíru? No momentálne, lebo vlastne momentálne e, sú astronauti len reprezentantmi vesmírnych agentúr. Takže buď by som musela byť nejakým spôsobom členkou ESA, čo teda nemôžem kvôli mojej národnosti, alebo e, vlastne američanka, aby som sa mohla hlásiť ako NASA astronaut, a potom ešte máme Číňanov, Japoncov a proste pár iných um, krajín, ktoré buď si zaplatili tú letenku do vesmíru pre nejakú osobu alebo nejakým spôsobom to vyjednali, keď vlastne aj náš prvý kozmonaut Ivan Bela, on tiež vlastne išiel do vesmíru na tých niekoľko dní v rámci dohody, ktorý mali vlastne um, s Ruskom a tak ďalej. Takže jedine, ak by sa vyskytli takéto nejaké výnimočné podmienky, by som mohla letieť do vesmíru, ale normálne by som musela vlastne byť um, národnosť krajiny, ktorá má vesmírnu agentúru. To sa našťastie mení, teda začína byť tento práve komerčný sektor, teda komerčná časť vesmírneho sektora sa, sa zväčšuje a zväčšuje, takže vlastne vďaka práve firmám ako SpaceX a tak ďalej, ktorí sa snažia sami vybudovať rakety, ktoré poletia do vesmíru, um, by teoreticky sa mohla vytvoriť celá časť, že komerční astronauti. A tým barom už národnosť nebude relevantná, ale budú práve skúsenosti, schopnosti tých ľudí a môžu byť z celého sveta, ale budú vlastne platení zamestnanci týchto rôznych firiem. Takže momentálne... to, je, to je teoretická rovina momentálne, mm -hmm. možno, že jedného dňa to tak bude, ako hovoríte, ale teraz, dajme tomu v horizonte najbližších 2-3-5 rokov, mm -hmm. teraz som si vymyslel nejakú mm -hmm. situáciu. Rozumiem to správne, že zo Slovenska by ani nikto nemohol letieť do vesmíru? Nie, nemohol by. jedine, ak by teda Slovensko sa stalo členom e, ESA, alebo... Je to reálne, alebo nie? No, Právod o to sa veľmi snažíme. No, e, vláda, by som povedala. E, proste vláda musí schváliť na členstvo Slovenska v Európskej vesmírnej agentúry. Bez toho to nebude možné. My teraz, e, vlastne, mojou organizáciou SOSA už vyše 10 rokov pracujeme na tom, aby sme presvedčili nielen vládu, ale aj občanov, že to stojí za to, že byť súčasťou tejto elitnej skupiny krajín, ktoré majú proste vesmírne agentúry a sú v tom vesmírnom sektore aktívni, je to práve že veľmi výhodné pre našu krajinu a už sa viackrát zistilo, že každé euro investované do vesmírneho sektora sa niekoľkonásobne vráti každej krajine, že to otvorí celý ďalší priemysel a možnosti firiem sa zapájať, ale aj akademikov. Takže my sa teraz snažíme presvedčiť práve slovenskú vládu, aby vlastne sa rozhodla, že budeme členmi ESA. Máme tú možnosť o rok, o dva vlastne sa takto hlásiť, lebo teraz sme v takom, nazvime to, skúšobnom období, kde sme spolupracujúcim štátom ESA a, a potom, keď toto obdobie skončí, tak vtedy sa nás vlastne spýtajú, že či chceme pokračovať ďalej v skúšobnom období, alebo či sa chceme hlásiť ako plný člen prípadne Môžeme spraviť niečo ako Slovinsko, je taký kvazi medzistúpeň, mm. ale záleží to od štátu. Takže to je teda jedna vec. No a potom opäť, keby náhodou v Slovensko nejakým spôsobom si vyjednalo prstie lístok pre niekoho do vesmíru, tak to by bola vlastne jediná iná možnosť. Alebo potom zmeniť národnosť. No. Ale to pre vás asi, asi nie je tá... Nie, to, neviem, už, som, už, mala, už som mala niekoľko takýchto možností, zatiaľ som bola hrdá to, Slovenka. Na zmenu národnosti, aby ste mohli zrealizovať prípadne cestu do vesmíru? Ako uvažujem o tom, tak, lebo ak, ak by sa mi začali čítať nejaké veľmi dobré možnosti a stále by ma vlastne brzdilo to... o národnosti alebo o štátnom občianstve? Uh, no, teraz hovoríme to štátne občanstvo. Proste, že by som napríklad musela zmeniť občanstvo na americké, mm. aby som sa mohla hlásiť do NASA. Spomínali ste, že, že tento projekt sa robí na Havaji. Rozumiete tam <laughs> jazyku alebo komunikujete? Áno, učím sa Havajčinu aj vlastne súkromne a zároveň chodím na hula, ani by som to nenazvala ani kurz, ani tance. Hula kultúru <laughs> sa učím, takže my to poznáme ako hula tance, ale vlastne eh, hula začalo, eh, to bol to spôsob komunikácie. Tie miestne eh, teraz po slovenský, tribes, um, kmene, kmene, na tých Havajských ostrovoch, oni spolu komunikovali práve týmto tancom. Uh, každý pohyb, každé znázornenie ruky niečo znamená. A oni vlastne takto si navzájom komunikovali, čo sa stalo, ako sa odohral boj, alebo kdo je nový král a kde teraz žijú a tak ďalej. Všetko bolo týmto tancom. Takže to bolo najmä muži, bojovníci toto tancovali, až neskôr Začali to tancovať aj ženy. E, takže človek sa musí naučiť nielen ten samotný tanec a pohyby, ale vlastne význam každého z tých pohybov, tú kultúrnu stránku, že čo to znamená, prečo práve tento tanec vymysleli, náboženstvo za tým a samotný jazyk. Takže to všetko sa vlastne učí tento veľký balíček, lebo ma to je veľmi zaujímavá, baví, ale tanec je aj taká moja srdcovka. Tak skúste na záver povedať niečo v Hawajčine. Tak e... <laughs> <laughs> už som spomínala to Mahina Lani, to je to, tak sa najnáľakšie naučí, potom a Loha, ako som spomínala, je... To sú bežne známe, možno a, áno. aj áno, s filmom, mnohí. A potom Mahalo Nui Loa, to je ďakujem veľmi pekne. Tak ja vám ďakujem veľmi pekne za to, že ste si našli čas, lebo ten program máte nabitý a vlastne stále pendlujete, a, cestujete no. medzi Amerikou a Európou. Ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas. A ja ďakujem. V štúdiu dnes bola so mnou astrobiologička Michála Musilová.